Pálfi je už opäť pred bránkou, ale zatiaľ tam nie je puk, až teraz si ho tam doviedol Pálfi a točí sa, no nádhera. A pozriem naozaj s radosťou, Zsigmund Pálfi takto robil kolotoč okolo bránky, ešte raz nezakončil, ešte sa vrátil za bránku a pred bránkou už bol len... Ondřej Bránek chtěl zachytit kotouč a tady je komická scénka, o které mluvil jako Poráček. Ondřej Bránek navštívil Švýcarsko. Má výborný výskok. A dobrý přechod přes hranice. Not much going right for the Slovaks. Watch this. Martin Bodak tries to hip check, gets his own teammate who then hits another Slovak. They all go down. Meanwhile, Ingram needing just 6 saves for the shutout. Canada wins in easy fashion. No, už som si myslel, že aj tento zákrok ponechá rozhodca Ronington nepotrestaný. A už sa opäť bije, Rozhodcovia majú plné ruky, plné nohy práce, šesterikov a to je to tam. To je boxerská vložka. Teraz rozhodca musí siahnuť k tomu, čo mu už mal siahnuť dávno, trestný pre vylúčenie do konca zápasu. Je to nepekná škvrna na, možno povedať, slušnom priebehu svetového šampionátu juniorov. 2000 years later. A striedačka Kanaďanov na ľadovej ploche, striedačka sovietských reprezentantov na ľadovej ploche. Neviem. Tak dnes sme na hokeji alebo v boxerskom ringu. Chlapci. 6.5 hours later. Pri lavici časomeračov počká, kým sa hráči dobijú, no ale to by snáď musel poslať na trestnú lavicu všetkých. Dvaja brankári sa pustili do seba. A few inches later. Haso, v Piešťanskej športovej hale ešte stále sú dvojice v sebe. Haslo svetlo, v 14. minúte druhej tretiny. Again, spinning, protects, up top, and that ball, that stung Dvorak, let it go. Juracek, another shot blocked. Oh, try that was blocked. Oh my goodness, there's players down and out. McCarthy. Sekunit kuluvat, Tsekki pitää kiekko maalin takana, Ovacek, ja sieltä tulee! Sieltä iskee puolustaja Karel Rahunek. Magnus Johansson vastaa Thomas Mokoon, ja Johansson vetää taivaan. Mikä on Kasparin ratkaisu nyt? Ja Kaspar uittaa häkkyyn! Kaspar uittaa häkkyyn! Kautta mikä on maalikin ratkaisu nyt? Komon! Mortenson vastaa Mokoon! Mortenson! Ja Tsekki menee loppuotteluun! Sitten vuoden 2006 ja jälleen se voittaa rankun! So then Slovakia got the extra minor. I mean, to your point, you know, Grubauer could have easily gotten two. Yeah. A lot of stuff going on there. Bez hokejky, ktorá mu ostala zapichnutá v mantineli. Ale Švédi sa neudržali. Je tam Ďaloga, je tam spoločne s ním Laco, máme šancu vo slabení. Gól! Gól! Ďaloga sa potešil aj s rozhodcom. Teraz príde vypichnutie na modrej čiare. Laco sa s mocnou puku a ukradol mu ho Ďaloga späť, pretože vedel, že je rýchlejší. Perfektné zakončenie na vyrážačku do Winkla. Radosť s hlavným rozhodcom a aj naša radosť. Zaradený do elitného útoku k Hrivíkovi a Cehlarikovi dnes s inými spoluhráčmi. A teraz z očí v oči brankárovi Hrubcovi. A čo to vyviedol Richard Pánik? Vyčaný úsmev všetkým fanúšikom aj sebe. Krásny gól. Riešime všetci, že nemá hernú prax, za koľko bodov mal vo švajčiarskej lige, ale takéto sebavedomie teda.
No doprajeme mu to, aby takúto pohodu mal. Nikdy viac nesedelo pomenovanie na túto strelu ako Šťou. Nemám oči také divné. Nie, super. No tak som dnes... Máme jak Ronaldo dať golu preč? Ako ste to oslavovali? Tak vlastne sadli sme si spolu na izbu a porozprávali sme sa dobre. Ešte raz. Toto nemôže ísť von, fakt, nech je takto ísť. Aké boli ohlasy zo Slovenska? Tak vlastne veľa ľudí nám písalo. Zlatica Puškarová písala to. Ale fakt mi písala Zlatica Puškarová. Kňažo, chodím povedať všetkým. Behind the scenes by sme mali spraviť taký zostrih. One time, next time. Keď ste sa dostali k mobilom, zistili ste, aké je šialenstvo na Slovensku? Tak my si to ešte neuvedomuje nejako tak... Ktoré bolo také najoriginálnejšie blahoželanie alebo od nejakej najväčšej osobnosti? Pán Šata nám do skupiny posielal Kuzminovú, takže asi Petra to bolo... Volhová. Takže asi to bolo najviac. Na čo povieme ešte, chalani? My nebudeme ticho. Vidíme sa na námestí v Bratislave. Počkaj, povieme naraz, že ďakujeme, že ste fandili. No, dobre. Povieme naraz. Poďme. Poď sem. Ďakujeme za podporu. A vidíme sa na Slovensku. Oštartujte nás, dajte 3, 2, 1 a... Vidíme sa na Slovensku. Hej. Ďakujeme za podporu a vidíme sa na Slovensku. Takže ďakujeme za podporu, vidíme sa na Slovensku. Ale my prejdeme do Viedne. Tak vidíme sa v Rakúsku. Nie, však na Slovensku sa uvidíš. A pošlite tam vládny špeciál. Vidíme sa v Nitre. Poď. 3, 4. Ďakujeme za podporu a vidíme sa na Slovensku.